policie. Slovenky, Slováci, aj dnes sme sa zišli na námestí Slobody pred úradom vlády Slovenskej republiky, aby sme podporili občiansku iniciatívu, ktorej cieľom je to, aby sa vláda Igora Matoviča spamätala a aby vláda Igora Matoviča začala v prvom rade pracovať pre Slovákov a všetkých lojálnych občanov Slovenskej republiky. Je mi ľúto, že opäť som nemohol prehovoriť a povedať účastníkom pár slov a pár myšlienok, ale nevadí. Aj napriek tomuto zákazu našou účasťou dokazujeme, že Slovensko je hnutie obrody nerobí aktivity a politiku iba pre seba, pre svoje egoistické záujmy, ale vždy sme robili a budeme robiť politiku takú, aby sme podporovali všetky rozumné proslovenské aktivity. A pokiaľ ide o našich nepriateľov, ktorí do dnešného dňa nechápu, že o čo nám vlastne ide týmito manifestáciami a čo chceme docieliť tým, že sa schádzame na námestí Slobody, tak im odpoviem opäť veľmi jednoducho. Osobne poznám len dva typy politikov. To sú politici, ktorí pracujú buď pre národ a štát, alebo sú to politici, ktorí pracujú proti národu a štátu. A vládu Igora Matoviča v tejto chvíli považujem za vládu, ktorá neobhajuje slovenské záujmy, ale práve naopak. Pracuje proti záujmom Slovenskej republiky. A to sa musí zmeniť.